Tak už teda začína Halloween, tak si poďme otvoriť nejaké tie pumpkin boxy. Bude to taký menší špeciál. Uvidíme, akí brawlery nám padnú a ak nám vôbec akí brawlery padnú a môžete sa tešiť. Poďme na to. OK, takže máme tu teda pumpkin box číslo 1 a padla nám tam 9. Ideme skúsiť. 4 nám bliká. Máme tu Jakea Oliho. Bože, ja som taký prostý. Ja som omylom klikol na Brawl Box. Tu máme nekonečno, pretože lebo nepýtajte sa. A padla nám tu znova ďalšia 9, čiže by tu teoreticky niečo malo byť. Máme našetrené veľa. A môžeme si tu kľudne otvoriť aj boombox. Čo máme na to, čo nám naspravuje boombox. A máme skin na Shadea, čiže ten skin nemá Shade. A skin na Broka, čo je asi ten plážový. A hneď. A máme skin na Touta z Gilblíka. Každopádne, ak sa pýtate, že koľko týchto pumpkin boxov bude, tak sám neviem. Ale chcel by som si urobiť taký cieľ, že pokiaľ nám nepadne žiadny mythic, brawler alebo legendary, tak proste sériu s pumpkin boxami určite neukončím. Hej, čiže musia nám padnúť z pumpkin boxov alebo proste z boxov, ktoré budeme otvárať, tak musia padnúť ako keby, že všetci legendary a mythic brawlery. Máme hypercharge na Broka, aj keď asi ju moc nevyužijem, keďže za Broka nehrávam. Ja som otvoril, že 5 alebo 4 čestky a proste nič tu nepadá v tom. Výhodou toho... Mne padla 12. Tak tu 10 bliká, poď. Skin na Shelly. Ale dobre, halloweensky skin, ako to sa dá, to je dobre. Kamo, tu nič nepadá, to sú tie najhoršie boxy, akože naozaj. Nič tu nepadá, to sú strašné tie boxy. Padol nám Draco! Wow, tak to je super. Máme legendárneho brawlera. Dámy a páni, konečne je to tu. Čiže už je to druhý brawler, čo nám padol. Ešte do tretice, aby sme dali nejakého brawlera. Ale tu nič proste nepadá. Je tam! Padol nám mytický brawler Fang. A to znamená iba jediné. Čiže padol nám jeden mytický, jeden legendárny brawler. Aj keď podľa toho, čo som hovoril na začiatku videa, tak nám stačilo, aby padol buď jeden z nich, ale padli obidvaja. Celkové hodnotenie týchto boxov, to sú tie najhoršie boxy, tu nič nepadá v tých boxov. Tam ti padne z toho boxu až možno po takých 16 krát niečo. To sú tie najhoršie boxy, aké som kedy v živote otváral. No nič. Takže ak sa vám toto video ľúbilo, tak nezabudnite zanechať like, dať odber, aby sme dosiahli čo najskôr 50 odberateľov a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau!